Partizánska chata. Tak tu bude nejaký pán partizán. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, vysvetlite tomuto človeku, že už dávno sa tu nestrieľa. Že je to tak. Áno, nestrieľa. No, Ale strieľalo sa. Strieľalo sa. Pred chvíľou. ale Nie. Pred dlhšou chvíľou. Nie. Dobrý. možno, že preto, že si hladný, tak máš takéto... Nemáte tak čo zjesť? Dobrý deň. Dobrý deň. Nemáme, lebo sme aj nevedeli o tom, že budete hladní, keď sem prídete. Fakt? Nemáte nič? No, tak to je teda... A kde sme vlastne teraz? No teraz sme v Pohorí Vtáčnik na partizánskej chate, ktorá bola postavená pred rokom 1945. Dal ho postaviť minister lesov Metrický. To bola ako súkromná chata, ale on potom tu ani nebol, lebo zase hneď sa nasťahovali partizáni. Partizánska brigáda kapitána Jána Nálepku, tu mali hlavný štáb. Ale pán Metrický to mal úplne presne vypočítané, nie? Áno, čak to... Lebo Metrický. To vlastne v preklade kubík. Keď máš metrický meter, to je kubík. Nie? Tak čo? A čo tu je ešte také významné? Poďte ku nám. Vtáčnik. No tak, ak ste hore, tak tam je Pohorie Vtáčnik. To je aj kopec jeden najvyšší vtáčnik. To je najvyšší kopec, áno. Koľko má metrov? Asi 1380. 1380. Táto My sme chata- išli vlastne pohrebení. Áno. Okolo neho asi. Áno, táto chata tá je 1000 metrov nad morom. Vidíš, Metrický si to vypočítal. 1000 metrov nad morom. Nedal 1200. Dal 1000. Ešte nám povedzte, akí partizáni tu boli chalani? To bola brigáda kapitána Jána Nálepku. Boli to sovietskí velitelia, no a potom bežne, ako to ustupovalo, tak sa popridávali k tomu aj slovenskí vojaci. Ktorí nechávali životy za nás, aby sme tu mohli my takto slobodne chodiť. Vidíš ty? Tekveň. Ďakujeme vám. Ale ja by som sa možno aj pozrel Ale dovnútra. však nech sa páči, Môžeme poďte. sa ísť pozrieť. Sem chodívanie? No, nejdeme asi dovnútra, čo? Ale môžete sa ísť pozrieť. No. Museli sme siahnuť do našich ruksakov, lebo na partizánskej chalupe nemajú nič na jedenie. A takto Tajné si zdroje. pomíňame všetky naše veci. A čo je tu ešte také zaujímavé? Zaujímavé, tu sú vodopády po ľavej strane. Asi je to vzdialené nejakých 700 metrov. Pekne to tam vydať. Nech sa páči, môžete sa ísť tam pozrieť. Tam pôjdeme. To je kúsok. Stav sa, že bude snežiť za chvíľu. Akože ochladilo sa, ale snežiť by nemalo. Stav sa. O čo? Od túto klobasu. Dobre, Keď sneží, klobasa je moja. dobre, Keď nesneží, klobasa je tvoja. dobre. A dokedy budeme čakať? Lampadína. Sneží na Lukáška, sneží. Nemal som ťa zachraňovať. Mali ťa tam zastreliť. Ale tvoje, to je moje. Ideme na vodopády. Ty, Perimbabka. Ďurko Perimbabka, okatý, strapatý. Dnes sa dáme do laty.